Ahojte všetci naši sledovatelia, toto sú ďalší diel správ. No prepáčte za oneskorenie, mali sme problémy s internetom, sme tu mali výpadky, no. Naozaj, ale našťastie to napokon to vyjde, aj keď trošku s veľkým oneskorením, no tak ale predpokladám, že väčšina z vás už môže aj spať, tak ale pozrite si to, dobre? Budeme mať aj tajného hostia. Takže správy. Tentokrát boli diaľnice pokojné, nič sa tam nestalo, ale v lesíku objavili jedného hubára, ako zbieral huby. No prosím pekne, môžete mi povedať, ktorý hubár by zbieral huby? Je to reálne vôbec, že by hubár zbieral huby? Na to sa pýtame už naozaj veľmi dlho, lebo hubári nezbierajú huby. Ale no, tak teda napokon budeme ešte o tom premýšľať, hej, a v ďalších správach vám to povieme, no. No, správy dneska sa nič Počkaj, tajný host. No, správy dneska sa nič také nedialo, len teda ten incident s tým hubárom. No a počasie na západnom Slovensku bude 15 stupňov. Na strednom Slovensku bude 16 stupňov. Na východnom Slovensku bude 2... Ticho! A taká ešte informácia. Ten hubár sa volal Hubert. No, toto je môj manžel Čarko. Ahoj! Je to tajný host, takže si ho ukážeme za chvíľku. No, ticho! Cez noc na západnom Slovensku bude 1 stupeň. 6, 8, 5. Ticho. 8, 5. Ticho. 6, 8, 5. Ticho, Čaro! Na strednom Slovensku bude 6 stupňov a na východnom Slovensku bude 9 stupňov. Zmizni, Čaro, s tou tvojou hlavičkou. 6, 8, 5. A môžeme prejsť k tajnému hostovi, tak prosím, pohodlne sa usaď a nehovor nič s tým 6, 8, 5, lebo Baso o tom plánuje vydať video. No tak... Čau! Tak ináč, toto je môj manžel Čarko. Tak to vyzerá. Ešte asi nevydal to video, kde predstavuje ho, no. No však ukáž ma v plnej kráse. No dobre, zase si láhni. A hovor nám niečo o sebe. Volám sa Čaro. Koľko máš rokov? Vlastne, koľko máš ty rôčkov? To ti nebudem vravieť. Tak ja ti nebudem vraviť toto. Ticho, štáb, nehrmocte tam. Však ty to veľmi dobre vieš. Ale ľudia to nevedia. A čomu to bude ľudkom? Nech oni napíšu, koľko majú oni do komentárov. Jej, pardon. A ja poviem. Potom im to ja poviem. Pardon, to je to si Čarko rozpráva. Joj, tak tady to je to predsa len. OK. Magorí. Ticho! Ticho tam! No, a povedz nám ešte jednu otázku, sa ťa pýtali, že či aj vo reálnom živote stále zjapeš, že chceš piť pivo. Kde si? Kde je? No, Čarko nám došiel zo štúdia. Čarko nám pristal v štúdiu rovno na mňa. Bolí to, ale nebudem sa pred divákmi tak strápňovať a rozdáva nám tu nejaké papiere.